ja vás zdravím pri našom novom videjku, našej ďalšej ankete. A dneska vítame našich nových prvákov imatrikulačkami, tak sa s nami poďte pozrieť na to, ako si to každý užíva. Vy ste teda prváci všetci, hej? Jasné. Okay. A ako si užívate imatrikulačky? Dobre, v pohode. Lepšie ako som si myslela. To som rád, to som veľmi rád za teba. Ty, bracho? Super, zatiaľ. Zatiaľ? Okay. A ty? Vynikajúco, nie tu Zuzka Náhriková a sestra Magdalena, kde si? Babi naše. A ja sa vás spýtať, že ako si užívate zatiaľ imatrikulačky? Úplne super, fakt, že geniálne. Jasminka? Veľmi dobre, hodnotím to pozitívne, 10/10. Užívaš imatrikulačky? Úplne super, ja som dneska zmachlila každého jedného prváka a kvintela a konečne jem, čiže... Máme tu ďalšieho a ty mi, bracho, povedz prosím ťa, ty si prvák, že? Áno, Dobre, a povedz mi, že si spokojný, že si prišiel na tú školu? áno, A ako si užívaš imatrikulačky? zatiaľ je to super. OK, samozrejme, sme nemohli zabudnúť našeho nového prezidenta Šimka, ktorý je mierne spotený. To samozrejme nikomu nevadí, hej? A ja sa ho teraz chcem spýtať, že čo hovorí na tieto imatrikulačky? Joj, pán moderátor, mne sa imatrikulačky veľmi páčili, ja som tu bol od začiatku a bolo to fakt brutálne, bolo to super, tretiaci odvedli skvelú prácu, moderátor odvedli skvelú prácu a teraz party je úplný banger, DJ. A my sa zase vidíme pri ďalších takýchto pekných videjkách, takže sa na vás teším zase.